Bolí vás niekedy chrbát? Ak sa chcete bolesti zbaviť alebo jej predísť, je mimoriadne dôležité, aby ste aj tie najbežnejšie denné činnosti vykonávali správne. Vítajte v škole chrbta. Sedadlo zdvihnite, nech máte dostatočný rozhľad na cestu. Ťahom, nie prudko, sa prisuňte, aby ste komfortne vedeli tlačiť pedále v plnej hĺbke. Sedadlo nesmie tlačiť pod kolenami, má podopierať asi 2/3 vašich stehien. Jeho sklon má byť asi 6 až 10 stupňov dozadu. Operadlo si nastavte tak, aby uhol medzi stehnami a trupom bol približne 100 až 110 stupňov. Na udržanie prirodzeného zakrivenia chrbtice v oblasti spodného chrbta použite bedrovú opierku. Hlavne pri dlhšej jazde by mala byť hlava nenásilne opretá o hlavovú opierku, ktorá má význam v odľahčení šie a ochrane chrbtice pred prípadným nárazom. Opretie sa by malo byť približne na spojnici dolného okraja ušných bolcov. Hĺbku volantu si nastavte tak, aby ste ho držali s mierne pokrčenými lakťami. Vhodné sú opierky pre lakte obojstranne pri sedadle, čo vodič ocení hlavne pri dlhšej jazde. Po 3 hodinách jazdy bez prestávky je telo aj psychika vyčerpaná. Urobte si prestávku, prejdite sa, zacvičte si, myslite na pitný režim a nezabúdajte na jedlo.